Ja ďakujem tiež za túto príležitosť. Naozaj tak si uvedomujem, že je to pre mňa obrovská výsada, že dnes môžem hovoriť tieto veci, ktoré tak mi Duch Boží kladie na srdce v poslednom čase. A viete, že máme vlastne Abba School, našu školu, na ktorej vlastne vyučujeme o identite Božích synov a dcer, o dobrote Božieho srdca. A tieto vlastne kľúčové zjavenia, ktoré sa stali našimi osobnými zjaveniami, nám Duch Boží položil na srdce, aby sme vlastne to hovorili ďalej. A je to takým našim povolaním, aj manžel tu je niekde so mnou, niekde sa tak schoval, aby veľmi nevyčnieval medzi ženami. A my sme včera mali tú školu a v podstate tieto témy sa mi tak veľmi prelínajú, lebo včera sme mali tému o autorite, o kráľovaní a dnes vlastne chcem rozprávať na tému Vyvolená kráľovať. A tak si pamätám, keď sa ma Radka spýtala, či by som nechcela mať niečo pre ženy, že mne už dlhšie taká v mojom srdci horela túžba, že tak ráda by som tieto veci zdieľala so ženami. A potom sa ozvala Radka, ja hovorím, vieš čo, že aj áno, že super, že mi voláš, že sa na to pýtaš, lebo aj by som veľmi rada do toho šla, len momentálne, keď mi zavolala, som mala ja taký ťažký čas, lebo som 2 mesiace, keď vlastne, ja vám to aj neskôr poviem, ten príbeh, sme sa tu presťahovali do Prahy, tak som mala také veľmi silné migrény. Som si myslela, že na istý čas si musím dať úplne pauzu. A naozaj to boli také ťažké migrény, ktoré som mala niekedy na vysokej škole a znovu sa to objavilo, ale v takej intenzite, že som 2 mesiace nedokázala otvoriť počítač, nedokázala som fungovať, nezaberali mi žiadne tabletky, moja autorita proste vôbec nefungovala, čo proste mi stále fungovala a teraz som nechápala, čo sa deje. A v tomto stave vlastne už to bolo, kedy som si myslela, že proste no tak toto vyzerá na taký dlhý čas odpočinku a nič nerobenia. Ale keď mi to Radka zavolala, tak som vnímala, mi tak vtedy Duch Svätý pošepkal, že nebuď ovplyvnená momentálnym stavom. Hej, že proste toto dáme trošku neskôr, ale že proste som cítila, že nemám byť ovplyvnená momentálnou situáciou, že mi je ťažko, ale že proste mám ísť do toho. A naozaj november, december boli tak ťažký stav, ešte január. A potom vlastne už som vedela, že už môžem ísť do toho, lebo sa diala taká vec, že mi Duch Boží povedal, že keď som sa ho pýtala, ako s tým stavom teraz bojovať, že mi nič nefunguje, tak mi povedal, že sa mám modliť v jazykoch a že on bude bojovať za mňa. A naozaj také 2 týždne som proste sa modlila v jazykoch a som vedela, že proste Boh bojuje za mňa. Ale nič sa nedialo. Ja som stále proste trpela hroznými migrénami a nedokázala som prijať telefón, nič, proste žiaden zvuk počuť. A tak si pamätám po tých 2 týždňoch, keď som vyšla von a som proste išla na nákup a vtedy ma znova tam prepadla taká silná migréna, ale mi prišlo také silné slovo. Som začula, že a teraz už použij svoju autoritu. A som vedela, že Boh niečo budoval vo mne, že teraz to už proste príde ten prielom. A keď som vyhnala všetkých tých duchov, ktorí stoja za tými migrénami a som povedala, a už sa viac nevrátiš, som zažila obrovský proste prielom. A som vedela, že naozaj ako Boh mi v tom ukazoval proste, že sú situácie, kedy len nám povie, že ja budem bojovať za teba. A že je to dôležité, aby sme to vtedy začuli, že na niektoré veci proste my nemáme sami, aby sme to prebojovali. A pre mňa to bola veľmi silná taká skúsenosť, že som vedela, Otec, ty bojuješ za mňa. A dnes je to naozaj pre mňa veľká česť, že tu môžem byť, lebo už asi 2 mesiace tie migrény nemám. A je to proste obrovská radosť, lebo som mala veľký smutok z toho môjho stavu, lebo som proste túžila ďalej rozvíjať témy, ale ja som nemohla nič robiť, nemohla som sa pripravovať, branilo mi to proste vôbec v tej blízkosti s Bohom sa sústrediť na veci. A preto je to naozaj veľká výsada, že dnes tu som a chcela by som sa zdieľať s takými vecami, ktoré mi Duch Boží dáva na srdce, že sme v takom čase dôležitom, kedy vystrojuje svojich kráľov a robí to skrze vlastne poznávanie svojej dobroty. Že nám Otec dáva poznávať, aký je dobrý a ďalším dôležitým kľúčom je vlastne, že my poznávame, kým sme v ňom. Hej, tá identita v ňom a skrze vlastne to nás volá do ďalšej etapy, aby sme skrze obnovu myslenia v tomto uchopili
tu jeho výstroj, kráľovanie, ktoré má pre nás pripravené pre každú jednu z nás. A ja som na začiatku roka 2024 videla taký veľmi silný obraz a bol to obraz ako kráľovské ruky, proste také veľké ruky mi podávajú prsteň a ja ho mám tak na obrázku. Bol to taký pečatný prsteň a bolo to také veľmi pre mňa silné, lebo som videla, že proste nejaký prsteň mi proste je podávaný. A zaznievalo mi z toho slovo z Agea, učiním ťa pečatným prsteňom, lebo som si teba vyvolil. A naozaj som vnímala, že wow, pečatný prsteň, čo mi tým ako Duch Boží hovorí, čo mi chceš tým povedať? A keď som vlastne sa začala nad tým zamýšľať a celý rok 2024 sa mi to slovo tak vracalo a pripomínalo a v podstate tento rok 2025 sa ešte pridali k tomu ďalšie veci a som videla, že keď som sa aj stretávala s ľuďmi, dobrými známymi, tiež prorockými ľuďmi a jeden mi hovorí, že vieš čo, úplne prijímam také od Boha obrazy, že vidím, ako žezlo nám je podávané. Druhý hovorí, vidí Božiu kráľovskú výstroj, ako proste je z neba podávaná ľuďom. Hej, že ako potvrdzovalo sa mi úplne, že sme v takom načasovaní, v etape cirkev Božia, kedy Boh vystrojuje svojich kráľov a že nám proste ponúka naozaj to žezlo, prsteň, ponúka nám Božiu výstroj, ale ona je ponúknutá Božím synom a dcéram, ale to neznamená, že každý si tu výstroj oblečie. Je dôležité rozpoznať ten čas. Dôležité je proste naozaj rozpoznať to Božie časovanie. A ja som si uvedomila, že ten pečatný prsteň je symbol kráľovskej moci a autority. Že Boh túži rozšíriť našu autoritu v Ježišovi Kristovi. Vlastne rozšíriť našu autoritu. A ak predstavte si, ak niekde vstupuje posol s pečaťou kráľa, s kráľovskou pečaťou, tak je to taký symbol pre všetkých, že vlastne prichádza v autorite a v moci kráľa. Aj tá kráľovská pečať je silný proste symbol, kedy Boh ukazuje, že milované Božie dcery, tento pečatný prsteň mojej autority ti je ponúkaný, je vám ponúkaný a je ponúkaný všetkým, ktorým dôjde, že sú vyvolení kráľom, aby sa uchopili kráľovania vo svojom živote a zaujali svoje skutočné miesto. A je to také zaujímavé, že v týchto dňoch 14. 15. marca prebieha taký židovský veľký sviatok Purim a ten sviatok je vlastne spojený vlastne s vyslobodením Židov, s záchranou Židov, vlastne kedy sa kráľovania ujíma. Ester, poznáte ten príbeh. A je to zaujímavé v tom, že keď sme dohadovali ten termín, ja som netušila, že tento dátum vyjde presne na ten čas. A keď som sa niekedy v januári pýtala Boha, že čo by chcel vlastne hovoriť, aby mi dal slovo, na ktoré sa mám zamerať, tak mi zaznelo slovo z knihy Ester 4.14. Kto vie, či si nedosiahla kráľovskú hodnosť práve pre takú chvíľu, ako je táto. A keď som sa začala zamýšľať nad tým slovom a potom mi Radka aj pripomenula, wow, to presne aj vychádza na ten sviatok Purim, proste, že nám to tak potvrdzovalo, že proste fakt je čas toho kráľovania, že niečo nám s tým Boh veľmi silno chce odkázať, veľmi silno ukázať. A táto otázka, kto vie, či si nedosiahla kráľovskú hodnosť práve pre takú chvíľu, ako je táto, viete, v akej situácii Ester zaznela? V situácii, keď hrozilo vyhubenie celého jej národa, kedy ona vedela, že proste môže stratiť život, úplne proste čelila strachu, že teraz proste buď bude koniec, alebo proste niečo sa udeje iné. Ale vnímam, že to bola situácia, kedy bola ako keby na pokraji, úplne, že vedela, že vzdáva sa svojho života, a cez to môže získať život, alebo o neho prísť. Hej, ešte nevedela, ako to dopadne. A k tomu, aby sa Ester ujala kráľovania, ku ktorému bola vyvolená, potrebovala vlastne rozpoznať ten čas. Že toto je ten čas, kedy proste stojí na tom mieste, v ktorom ona vlastne ho má zaujať, to miesto. Že to je to miesto pripravené pre ňu. A mohla sa rozhodnúť mlčať. Aj mohla vlastne uniknúť pred to veľkou zodpovednosťou a myslím, že ju to aj napadalo.
A myslím, že mala v hlave rôzne únikové cesty, len poznáme Božie slovo, že tam dostala aj také varovanie, že nemyslí si, že ty vyviazneš jediná. Proste, že si uvedomovala, že tú obrovskú zodpovednosť. A Ester v podstate rozpoznáva tú svoju chvíľu a rozhoduje sa vstúpiť pred kráľa za cenu svojho vlastného života. A všimnite si, že miesto, z ktorého predstupuje pred kráľa, bolo miestom akého ruchu, zhonu, tlakov. Bolo miestom odpočinku, pôstu, miestom utíšenia sa v Bohu. A na to mi tak Boh ukazoval, že to, že vás volám do odpočinku, to je kľúčové miesto, kde vás chcem pripraviť na kráľovanie. A pri Ester som si uvedomila, že ona rozpoznala svoj životný čas zažiariť. Ukázala svoju krásu kráľovi. Bola povolaná vlastne, aby ukázala tú svoju krásu, ale k tomu bola povolaná aj Vašti. Aj predtým tiež proste mohla ukázať svoju krásu. Ale v podstate nerozpoznala svoj čas, svoju chvíľu. Proste neukázala tú svoju krásu a vlastne nevyužila príležitosť, ktorú mala. A to mi tiež ukazovalo, že keď nám Boh ukazuje a dáva príležitosť, môže to byť životná príležitosť, naše nejaké životné miesto, ktoré máme zaujať. A on nám hovorí, že túži, aby naša krása zažiarila. Volá ťa bližšie do svojej blízkosti a cez slovo zo Žalmu 45:12 hovorí, že sám kráľ zatúžil po tvojej kráse. On je tvoj pán, skloň sa pred ním. Sám kráľ zatúžil po tvojej kráse. A možno je to chvíľa, v ktorej možno sa nachádzaš v tom, že čeliš strachu o svoj život. Možno je to chvíľa, kedy rozmýšľaš ako ďalej vo svojom manželstve, ako ďalej vo svojej práci, ako ďalej vo svojich vzťahoch, ako ďalej možno so svojím zdravím. Možno práve riešiš osamelosť. Možno v tejto chvíli čeliš hlbokej bolesti a smútku. Možno čeliš beznádeji a neschopnosti zmeniť nejaké deštruktívne veci, v ktorých sa možno točíš vo svojom živote dookola. A možno sa cítiš ako taký strom, z ktorého už vlastne obstrihali všetky vetvy a cítiš sa proste, že čo s tým? A ja tu do toho hovorím, že prosím, nevzdávaj to, pretože to obstrihávanie, to je ten čas, kedy si pripravovaná na ďalší level, kedy kráľ zatúžil po tvojej kráse, aby si asi pripravovaná na ten obrovský prielom vo svojom živote, aby si niesla ovocie, ktoré bude trvalé. Ale to ovocie musí pochádzať z napojenia sa na Kristovú lásku, z napojenia sa na ten zdroj, ktorý je v tebe, z uchopovania a žitia z tejto lásky. A jedine vtedy bude trvalé. A možno si povieš, a už som toľko pobabrala a to už nie je čas na to všetko to zmeniť. Ale aj na tieto otázky mi Duch Boží odpovedal, vždy je čas. Pokiaľ dýchaš, vždy je čas. Vždy má proste Boh cestu a nádej na zmenu a vždy proste s ním neexistuje, kým dýchaš bez nádej. A Boh nám vlastne nás volá, aby sme zaujali svoje miesta a každá z nás potrebujeme vlastne v tom odpočinku s ním prísť na to, kde je to naše miesto, k čomu nás Boh stvoril, k čomu nás povolal. Možno sú to nejaké túžby, ktoré si niekedy túžila, ale si zakopala s tým, že proste to nevyšlo, ti to proste aj už nemáš ako nádej v tom, že by sa to mohlo zmeniť. Ale možno je čas na novo vojsť do tej blízkosti, do odpočinku k Otcovi a pýtať sa na tie túžby, aby ti on ukázal a zjavil na novo naozaj to miesto, kde máš teraz sa postaviť a kde máš zažiariť. A v podstate ty a ja sme zodpovedné za to, či prevezmeme ten prsteň, či si zoberieme žezlo a korunu, alebo či proste svoju krásu skryjeme a utečieme. Proste sú tieto dve voľby, dve cesty. A ja som si uvedomila, vlastne rok 2024 bol takým rokom pre mňa, pre nás, našu rodinu, také vychádzania zo Slovenska.
A kvôli Božiemu povolaniu sme vlastne sa prisťahovali do Česka, do Prahy. Ale s týmto sťahovaním súviselo množstvo výziev, ktoré úplne presahovali naše ľudské možnosti a schopnosti. A v tomto celom procese som si uvedomila, že keby mi vtedy Duch Svätý nepovedal, stiahni sa z práce. Rok predtým, celý rok 2023 už som bola doma, pretože už som počula, ako mi stále hovorí, stiahni sa, chcem ťa pripraviť na niečo nové. A ja som nevedela čo, len som počula, stiahni sa. A v podstate až teraz spätne pozerám na to, že to bol ten čas, ktorý mala aj v podstate Ester. Kedy sa rozhodovala, vstúpim do toho, do čoho ma volá, alebo utečiem. A celý ten rok vlastne som si prechádzala s Bohom obrovské výzvy. Opúšťala som prácu, dom, blízku rodinu, proste oblasť za oblasťou, ktorú som potrebovala riešiť a neboli to ľahké výzvy. Ale uvedomovala som si, že v každej tej oblasti ma Duch Boží sprevádzal veľmi mocne svojím slovom. Konkrétne do každej situácie, proste čo som sa ho pýtala, mi dával slovo. A to bolo proste tak konkrétne slovo, že ja som proste vedela, že tu proste buď budem furt argumentovať, alebo začnem úplne stáť v dôvere na tom slove. A viete, bolo to také obstrihávanie, kedy som si uvedomovala, že buď teraz príde obrovský prielom, alebo všetko skončí. Proste deti, ako je to obrovské riziko s nimi prísť do Čiech, darí sa im na Slovensku a tu proste to bude všetko ťažšie. Kopec vecí, ktoré som si uvedomovala, že budú oveľa ťažšie. Ale vedela som, že Boh mi hovorí proste, túžim po tvojej kráse. A proste, že buď vyjdem, alebo proste si pôjdem aj po svojom. A Ester na mieste odpočinku s Bohom v podstate sa rozhodla, že ukáže svoju krásu. Rozhodla sa vlastne vstúpiť pred kráľa a týmto rozhodnutím, že v podstate stráca svoj život, prichádza k povýšeniu a k tomu, že ten skutočný život, pre ktorý bola povolaná, vyvolená, našla. A k nášmu skutočnému životu v Kristovi v podstate nevedie iná cesta, ako tá, o ktorej Pán Ježiš hovorí, že kto stratí život pre mňa, nájde ho. Ale viete, mňa ten verš niekedy veľmi vyrušoval a som mu veľmi nerozumela a vnímam, že mu veľmi nerozumieme mnohé. Že mnohé sa veľmi bojíme tej cesty, keď akoby máme strácať. Ale to je preto, že my nerozumieme, že Boh nás volá strátiť len to, čomu sme nikdy nemali žiť. On nám neberie nič, čo v podstate, čo máme mať. Čo on vidí, že čomu sme boli povolané, čomu nás proste utvoril, čo do nás vložil a chce vidieť túto krásu. A keď proste sa niečo máme vzdať, niečoho, potrebujeme vidieť v tomto dobre srdce nášho Otca, ktorý proste tam vložil ten svoj obrovský potenciál a ktorý túži, aby toto rozkvitlo. Keď sa niečoho vzdávaš, v skutočnosti si musíš uvedomiť, že to je výsada. Výsada kráľovania, pretože len králi dokážu priniesť obete s tým, že vedia, že to nie sú obete, ale že je to výsada. Vzdávať sa veci, púšťať veci, ktoré sme nikdy nemali žiť a proste vstúpiť do toho, prečo tu sme. A v podstate my sa často bojíme tých obetí, že nás to bude veľa stať. Bojíme sa možno aj tak približiť k Bohu, pretože máme o ňom zlé predstavy. A veľa tých takých náboženských nánosov, ktoré máme vo svojich hlavách, nám bráni v tom, že v podstate nedôverujeme svojmu Otcovi. Nedôverujeme jeho láske. Neveríme mu, že naozaj je tak dobrý, že mu môžeme dôverovať a veriť. A ten najzákladnejší kľúč ku všetkému je proste Boh je dobrý. A kým toto nebude osobne v tvojom srdci také silné, v podstate nenaplníš to, prečo tu si. Aj kým proste to je najzákladnejšie zjavenie, najzákladnejší kľúč, aby sme okúšali Božiu dobrotu a každý jeden deň utvrdzovali svoje srdce. Ty si taký dobrý. A čím viac sa zakoreňujeme v tej láske Otca a proste presvedčame svoje srdce a vidíme naozaj, tak tým viacej proste v tom chodíme, sa upevňujeme a potom viac a viac môžeme rozbaľovať ten život z Neho. A viete, v podstate to, že si predstavujeme Boha ako nejakého
otrokára prísneho, hej, ktorý v podstate možno pre mnohých znamená približiť sa k Bohu nejakú ťažkú drinu iba, hej, výkon za výkonom. Alebo sa mnohí boja, že prídu v podstate o rodinu, prídu možno o manželov, hej, lebo veľakrát sa toto v náboženstve deje, že dávame prednosť v podstate tým výkonom a ťažkej drine. Ale Boh nám chce ukázať, ma nezrovnávaj s človekom. Ja taký nie som. Toto sú proste náboženské predstavy, ktoré vytvorili ľudia. Ale ja ti chcem dať poznať, aký naozaj som. Že som proste láska, ktorej sa nemusíš bať. Nemusíš sa tej lásky bať a priblížiť sa ku nej. A my tak často z toho, že vlastne sa bojíme a nedôverujeme Otcovi, tak vlastne utekáme, hej, do toho workoholizmu, perfekcionizmu. Obrovský tlak je v dnešnom svete na výkon. Hej. A v cirkvách, vo svete, spoločnosti, v rodinách tlačíme na seba veľkým výkonom a Boh uprostred toho nám hovorí, že lásku chcem a nie obete, poznanie Boha viac ako zápaly. Milosrdenstvo chcem a nie obeť. A toto v prvom rade hovorí tebe a mne, aby sme to začali žiť sami k sebe. Lásku chcem a nie tvoju obeť. Chcem milosrdenstvo, aby si žila sama k sebe. A nie zápaly a obete. A v prvom rade Bohu vždy išlo a vždy ide o nás, aby sme úplne si uvedomili, že ak sa nenapojíme na jeho zdroj lásky, všetky naše obete a zápaly, hej, Boh hovorí, nepotrebujem ti obete a zápaly. Vyčerpáš sa, dojdu ti tvoje sily. Prídeš na hranicu, kedy pochopíš, že z ľudských síl to nedáš. Z ľudskej lásky viac nedokážeš fungovať. A vidím, že sme v čase, kedy tie ľudské síly dochádzajú. Kedy v podstate nám dochádza taká, že náboženstvo už nemá odpovede na mnohé otázky. Hej, proste toto dochádza. A buď proste naozaj budeme žiť lásku a zjavovať kráľa skrze tú lásku, alebo to nedáme. Proste svet má toto, čo my. Má depresie, má smútok, má proste úzkosti a jeho proste taká cirkev neláka. A ja vidím, že to je preto, že nepoznáme Ockovo srdce, že sa bojíme, že keď sa priblížime, že niečo stratíme. A Boh nás volá utichnite a poznajte. Utichnite a poznajte, že ja som Boh. To je znova to miesto odpočinku. Veľmi veľa mi v tomto čase zaznieva, ako Boh volá v podstate československý národ a verím, že to je nielen tento národ, ale po celom svete. Aby sme išli do odpočinku v ňom a prestali sa zamestnávať prácou v tom zmysle, že budeme stále sa potvrdzovať nejakú svoju hodnotu v tej práci. Potrebujeme na tom mieste odpočinku nájsť najdôležitejšie potvrdenie Otcovi. Najdôležitejší zmysel svojho života potvrdenie. A ak toto máš, vtedy sa môžeš pohnúť ďalej. Bez toho, čokoľvek robíš, vždy budeš v tých veciach hľadať potvrdenie. A my si to často vôbec neuvedomujeme, že to je tak. Ale Boh nám hovorí, je čas, že ja sám budem pásť svoje stádo a ja mu umožním odpočívať. Ja sám budem pásť svoje stádo. Viete, a keď Boh vo svojom slove dáva dôraz na seba, ja sám, to znamená, že toto je to, čo je túžba jeho srdca, aby sme z toho miesta odpočinku robili všetko ostatné. Viete, a my často, ja to hovorím sama za seba, ako prvá tá, ktorá, keď mi Boh ukazoval na to, že sa mám stiahnuť, ja som mala obrovské výčitky a to mám teraz akože nič nerobiť a tu mám proste tráviť čas s tebou. Úplne akože naučená vždy len výkon. A ja som si to ešte uvedomovala, že to bola taká škola, taká najväčšia lekcia môjho života, že som si uvedomila, že to proste celý československý národ je v tom. Že proste teraz sa mi to ukazuje úplne, že tie isté veci, že sme vlastne v tej spoločnosti si sami vytvorili tie tlaky, tie bremena a sme sa tak nechali do toho proste vtiahnuť, že teraz akože odpočívať Bohu, však to je lenivosť. To mi nedáva zmysel. Zrazu nemám radosť.
zrazu proste strácam, hodnotu svojho života, keď akože stratím prácu, alebo mi Boh niečo iné ukazuje. A viete, Boh nám hovorí, utichni a poznaj, že ja som Boh. Pretože iba v utišení, iba v tom tichu s ním môžeš poznávať to, aký naozaj je. Môžeš príjmať tie osobné zjavenia od neho. A ak naozaj toto nepodceníš, ak ten čas nepodceníš a začneš rozvíjať ten odpočinok s Bohom a prestaneš si vyčítať lenivosť, ale uvidíš, že je to najdôležitejšia práca, do ktorej nás Boh volá. V úvodzovke to nazývam prácu. Najdôležitejšia práca, do ktorej nás volá, je utichni a poznaj, že ja som Boh. Utichni a potvrď sa tak silno vo mne, že už nebudeš potrebovať potvrdenie od iných. Utichni a začni zakúšať moju lásku, čerpať z nej. Utichni a napoj sa na mňa tak silno, že proste už nebudeš potrebovať získavať lásku od človeka, potvrdzovať sa výkonmi, nebudeš potrebovať niečo niekomu dokazovať. A chce nás naučiť utišovať sa tak pravidelne, že z toho miesta odpočinku začneme v podstate uchopovať to kráľovstvo. A kráľovanie vlastne je o tom, že na tom mieste objavuješ tie Božie túžby, ktoré do teba vložil. A ja som sa tak jeden čas pýtala, že Ocko, ukáž mi tie tvoje túžby, z čoho naozaj by som mala tú najväčšiu radosť vo svojom živote, že viem, že tam sú, že si ich tam vložil. A viete, a viedlo to, bol taký proces, že keď som pracovala v škôlke a naplňala ma tá práca, mňa to veľmi bavilo, ale postupne som si na tom začala všímať, že moja oveľa väčšia radosť bola, keď sme s manželom robili vlastne školu a keď som videla, wow, otec, aké ty prielomy do životov ľudí prinášaš, akú proste nádhernú prácu robíš, ako uzdravuješ svoje deti. A zrazu aj som videla, že Boh mi nehovorí, rob toto alebo tamto, ale mi to ukázal, aj že mi to dal objaviť, že skúmaj svoje srdce, objav tie túžby, to, čo ti naozaj robí radosť. A ja som zistila, že radosť mi robí v podstate rozprávať o ňom, o jeho láske. A to už potom zatienilo to všetko ostatné. A preto vás volám, preskúmajte, čo vám robí radosť. Opýtajte sa na tie otcové túžby, ktoré sú vo vašom srdci, ktoré tam sú. A v podstate, keď sa učíme odpočívať s Bohom, tak nachádzame tú svoju hodnotu, nachádzame to najdôležitejšie potvrdenie, nachádzame naše túžby a iba tak môžeme v podstate vstúpiť do nášho poslania. A v podstate to, čo nám Boh hovorí, je vojdi do môjho odpočinku. Dovoľ mi, aby som ťa vystrojil svojou kráľovskou výzbrojou. Dovoľ mi zahodieť ťa tak veľmi svojou láskou, že sa nebudeš báť zaujať svoje miesto. A ja nám tak všetkým nás povzbudzujem, aby sme nepodcenili tento čas. Ja som nedávno tiež prežívala také tlaky, už som proste mala rôzne nápady, spomenula som vám ten príklad, že som bola v takom ťažkom stave a aby som chcela aj to robiť. A zrazu mi prišla správa od priateľa, ktorý tak raz za čas mi tak prorocky napíše niečo, čo mu Boh pre mňa dá. A zrazu mi prišla správa, že ma vidí, ako ma proste Ježiš drží za ruky a pozerá tvárou na mňa a že len proste díva sa mi do očí a hovorí proste, že by som neutekala rýchlo do práce, len sa dívala na neho. A znova mi takto potvrdilo to, že proste len sa učíš. Nepodceň ten čas. Ešte ti chcem niečo zjaviť. Je to dôležitý čas, že ťa vystrojujem. A hovorí nám, vojdi do odpočinku so mnou. Vedome sa nauč utišovať vo mne. Vedome od toho všetkého chaosu a tlakov. Vedome sa nauč sústreďovať na moju prítomnosť. Posilňovať sa mojim slovom a zmlknúť tak veľmi, že začuješ tak silno môj hlas, že už budeš počuť iba ten.
A uvedomme si, že každý náš nádych a náš výdych je v podstate Božím dýchaním v nás. A je tak veľakrát, keď prežívam nejaký stres alebo na mňa prichádzajú nejaké zlé myšlienky, tak do odpočinku s Otcom vstupujem tak, že si uvedomujem, ty žiješ vo mne. Len to, že dýcham, ty dýchaš vo mne. Ja dýcham z tvojej lásky a vydychujem tvoju lásku. A si to úplne vedome nad sebou hovorím. A v tomto odpočinku s ním v podstate vnímam, ako vchádzam do pokoja a ako Boh v podstate ma miluje a že je to čas nie práce, ale je to čas, kedy On nás chce milovať, kedy nám chce proste úplne zjavovať, aký je dobrý. A hovorí nám, že v utíšení a v dôvere bude naša sila. V utíšení a dôvere. Preto si nenechajme zobrať našu silu. Pretože ak si necháš zobrať utišenie, necháš si zobrať dôveru, prídeš o svoju silu. A tá sila vlastne v tom utišení, v odpočinku, v hlbokej intimite s Bohom, kedy sa vlastne zakoreňujeme a upevňujeme v Jeho láske a čím viac to robíme, tým viac v podstate začneme vnímať, kým naozaj sme, začneme poznávať sami seba. A apoštol Pavol v liste Efeským 3. kapitole, a vlastne on tomu veľmi dobre rozumel a on sa modlil, aby vlastne sme všetci pochopili, aby Kristus nás prebýval, aby prebýval v našich srdciach, aby ste tak zakorenení a upevnení v láske mohli so všetkými svätými pochopiť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka a poznať Kristovu lásku, ktorá prevyšuje poznanie a tak, aby ste sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Z obrovské hlbiny jeho lásky, v ktorej sa potrebujeme upevňovať a zakoreňovať. A toto je na nás. Hej, on volá proste veriacich, volá nás, zakoreňujte sa v tom, aby Kristus vo vás prebýval vierou. To nebude len tak samo od seba. Sa potrebujete zakoreňovať, upevňovať mojej láske. A vidím, ako nás Boh volá na nový level života v láske. A viete, aký je to level? Je to proste stať sa láskou. A on hovorí, ja som láska. A ja som ten život založil na láske. Kráľ kráľov nám ukazuje, o čo mu ide. Hej, a ukázal nám, že nejde mi o to všetko, proste, čo ide ľuďom. Ja vám ukazujem, že ja najväčší kráľ sa toho všetkého vzdávam a ukazujem vám, že mi ide o teba. Že mi ide o tú lásku. A v podstate v tej láske nám chce ukázať, že nájdeme naplnenie každej našej potreby. Nájdeme riešenie pre každý náš problém. Keď vlastne naozaj sa napojím na tú lásku a začnem ju vedome žiť. A viete, ľudská láska je v podstate taká účelová. Hej, že proste milujeme, keď nás milujú, tak ľahko sa nám proste preukazuje lásku, ak je nám preukazovaná. Ale čo s tým, ak tvoja láska nie je opetovaná? Čo s tým, ako si budeš vážiť a prijímať tých, ktorí si ťa nevážia, ktorí si ťa neprijímajú, ktorí proste tebou pohrdajú. V podstate tak ľahko sa nám miluje, keď sme milovaní. A Boh mi tak ukazoval nedávno, že volám vás do lásky a tá vaša ľudská láska na to stačiť nebude. Potrebujete sa napojiť na moju bezpodmienečnú lásku, ktorou som ja vo vás. Ja sám vo vás. A keď sa pozrieme do takého známeho slova, 1. list Korinským 13:4-8, mnohí ho možno poznáme z pamäti, to slovo, ale všimnite si, môžeme si namiesto slova láska tam zameniť slovo Boh, lebo Boh hovorí o sebe, že je láska. A predtým, ako to budeme čítať, si uvedomme jednu vec. Keď Boh hovorí o láske, ktorou je On sám, nezabudníme, že on prvý nás predchádza v tej láske. Že on na nás nekladie nejaké bremena, zákonné, proste, že toto je nejaké zákonníctvo, ktoré musíš dodržiavať a takto sa správať. Nie, on prvý nás v tej láske predchádza. On v nás miluje touto láskou. Prvý ide pred nami a hovorí, pretože ja som taký. Hovorí, láska je trpezlivá. Láska je dobrotivá. Nezávidí,
Láska sa nevystatuje a nenadúva. Nespráva sa neslušne, nehľada svoj prospech. Nerozčuľuje sa, nepočíta krivdy. Neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne. Proroctva sa pominú, jazyky umlknú, poznanie bude prekonané. Láska nikdy nezanikne. Boh nikdy nezanikne. On je tá láska. A keď si to čítame, ja som si začala uvedomovať, že toto není žiadna romantická láska. Že toto sa netýka aj toho, aby druhí okolo mňa proste fungovali podľa mojich predstav. Ty a ja máme jedinú zodpovednosť vo svojom živote a to je náš život, či sa rozhodnem svojim životom zjavovať Boha, teda zjavovať jeho lásku. A ono to často zaboli nehľadať svoj prospech. Zaboli to nepočítať krivdy. Zaboli to v podstate byť dobrotivý, hej, odpustiť, keď proste nemám silu odpustiť. Keď som zranený, hej, tá láska nie je naozaj taká romantická. A v tom si potrebujeme uvedomiť, že Boh to nepostavil na tej našej ľudskej láske. V tom nám ukazuje tie naše hranice, nám ukazujú jedinú vec. Nedáte to z tej svojej lásky. Z vašej účelovej, podmienenej lásky. Jedine ja som ten, ktorý v tebe milujem takou láskou, že dávam svoj život. Láskou, ktorá proste nemusí byť opetovaná, ktorá je samostatná v láske, miluje, pretože je láska. Viete, a toto už je iný level lásky. Láska miluje, pretože je láska. Je samostatná, nezávislá v láske. A do toho nás Boh volá. Aby sme žili z Neho. Aby náš stav srdca, láska v nás, v podstate bola samostatná a nepotrebovala potvrdenie od iných. Nepotrebovala naplnenie potrieb od iných, pretože jej tá láska stačí pre život. Jej tá láska stačí a jej dáva zmysel a hodnotu a má v nej všetko. A viete, veľakrát mi potom ľudia povedia, že sa ma spýtajú, no a teraz proste nemôžem hľadať partnera, keď akože už budem úplne ako v pohode s tou láskou, že ja hovorím, práve vieš, keď z toho miesta budeme vychádzať, že proste budeme si stáčiť s tou láskou, zrazu proste uvidíme, ako sa nám pridáva všetko ostatné, ale to už bude z miesta toho, že proste viem, že toto všetko už je mi pridané ako dar. A ja viem, že už nie som závislý a nekladiem na ľudí bremena lásky, ktoré nie sú schopní. Lebo ja viem, že tou jedinou láskou, ktorá môže naplniť moje potreby, je Boh vo mne. A už to nevyžadujem a nekladiem bremena na iných. A 1. list Korinským predtým hovorí, že keby som hovoril ľudskými jazykmi, aj anielskými a lásku by som nemal, bol by som iba cvenžiacikov a zvučiaci činel. A to je dosť blbý zvuk, keď ho máte dlho počúvať. A keby som mal aj dar prorokovať a poznal by som všetky tajomstva a mal by som všetko poznanie a keby som mal takú silnú vieru, že by som hory prenášal a lásky by som nemal, nebol by som ničím. A keby som rozdal všetok svoj majetok, ak by som vydal svoje telo, aby som sa mohol chváliť a lásku by som nemal, nič by mi to neosožilo. A smutné je jedna vec, že je to tak známe slovo, a tak veľa ľudí ho žije ako teóriu. Alebo to očakáva od tých druhých. A viete, Boh nám tu hovorí, že bez lásky, ktorou je On v nás, sme ničím. Že nič nedáme bez tej lásky. A potrebujeme si uvedomiť, že Kristus v nás, ktorý je proste jedno s nami v našom duchu, chce proste sa uvoľňovať skrze nás. Chce, aby sme tak silno čerpali z jeho lásky, že tá láska bude prirodzene proste sa uvoľňovať cez nás. A my prestaneme v podstate žobroniť o lásku iných. Prestaneme zvaľovať svoje problémy na iných. Obviňovať iných. Pretože zoberieme zodpovednosť za život do vlastných rúk. Prestanem proste ukazovať druhému, že ty si na vine za to a toto a toto, a čo sa mne deje. Nie, uvedomím si. Proste ja mám zodpovednosť za svoj život. A
keď mi niečo nefunguje, potrebujem sa navrátiť k tej láske a preskúmať, či som napojená na ten zdroj. A nie je to o tom, že už nebudeš túžiť po láske od človeka, ale je to o tom, že už nebudeš klásť na človeka bremeno lásky, ale že Boh je zdrojom tvojej lásky a ty vieš, že toto nedokáže naplniť žiaden človek, čo ti naplňa on. A často v situácii, keď prežívam také veci, hej, že cítim, že mi tá láska chýba, alebo že sa mi nedostáva ľudsky, alebo že mám problém odpustiť, že mám problém milovať, tak vtedy vlastne utekam k Ježišovi a si pripomínam sama sebe, tvoja láska vo mne mi stačí. Mám všetko, čo potrebujem. Pripomínam si, že ty miluješ vo mne. Táto láska miluje. A pamätám si ten okamih, kedy som Bohu povedala aj predtým, že ja už nemám silu odpustiť. A zrazu myšlienka od neho. Ale ja som láska, ktorá proste miluje. Ktorá vždy má silu. A viete, my keď začneme si uvedomovať, kým sme, že Ježiš žije v nás, si uvedomujeme, tá sila ľudská naozaj tam není. Ale proste jeho sila v nás je tam. Jeho proste láska je tam. Jeho proste múdrosť je tam. Jeho proste sila k odpusteniu je tam. A keď sa proste na to vždy napojím vedome a zadívam sa na to, kto je on vo mne, proste uvidíte, ako rýchlo prestanete žobroniť o lásku od ľudí. A čím hlbšie v podstate rastieme v tejto láske, tak tým viac rastieme v našej sebaúcte, pretože poznávame Boha v nás a začíname si sami seba vážiť kvôli nemu, že my sme jeho chrámom, že naozaj tá veľkosť Boha je v nás a my môžeme proste čerpať z neho. Neustále, nepretržite, non-stop sa naplňovať duchom. A toto proste je Božia vôľa. Buďte plnení duchom non-stop. Hej, proste nedáte to, ak sa budete zameriavať na tie svoje okolnosti a úplne len to, čo vidíte telom. Nedáte to. Moja realita je neviditeľná realita, ktorú proste iba pre duch dokáže proste vidieť tie neviditeľné veci, lebo vidí, kým je v duchu v Kristovi. A z ducha potrebuješ vyťahovať tie poklady Krista v tebe. A v podstate čím viac sa dívam na Krista, tým viac sa stávam sama sebou. A ja som tomu z začiatku nerozumela, ale potom som postupne si uvedomila, že toto je také nádherné, hlboké tajomstvo, že čím viac zakúšaš tú Božiu dobrotu, čím viac vidíš Krista v sebe, tým viac objavuješ tie skutočné túžby, ktoré tam Kristus dal. Tým viac objavuješ úplne to, čo ti robí radosť. To proste, čo je pre teba. To aj prečo si stvorená. Tým viac proste začneš pozerať na seba. Wow, ale veď proste ja som taká a tebe sa to páči, lebo si ma takú utvoril. Možno nie všetky veci sa ti páčia, ale to neznamená proste, že to proste nepremeníš svojou láskou. A jednu vec, ktorú som si tak uvedomila, že ak chceme sa naučiť vládnuť, potrebujeme sa naučiť v podstate byť plné milosti a súcitu sami k sebe. Pretože to, že sme proste frustrované, nespokojné, že proste neustále vyčítame veci, že hľadíme na to, ako sme neschopné. Toto všetko je ten obrovský tlak. A z miesta tlaku v podstate nemôžeš kráľovať a uchopiť to, kým naozaj si. Potrebujeme si preukázať milosť a lásku, súcit v tom, že dobre, som na tom mieste preto, lebo ma ovplyvnilo to a to. Prešla som takou výchovou, ktorú som nemala prejsť. Ovplyvnili ma autority, náboženstvo, ovplyvnili ma proste vzťahy. Ale to neznamená, otec, že ja si to teraz tu budem vyčítať a furt sa točiť v tom a bedákať a furt budem obeť toho dookola. Proste, keď budeme utekať pred týmto, ono nás to vždy dobehne. Ale ja som si zo začiatku myslela, že proste budem ignorovať tú starú prirodzenosť, hej, a už proste žijem v Kristovi a všetko je OK. Ale postupne ono sa nám to ukazuje, že život nie je taký jednoduchý, že je to proces. A v tom procese, kedy ja uchopujem to, že dívam sa na Krista a teraz vidím v duchu, hej, kým som, ale proste vidím to svoje ja, ktoré proste tam to ešte nie je premenené. Tam proste sú veci, ktoré potrebujú byť zmenené, ale nikdy
to nepôjde cez tlak. Ale cez to, že sa tam zastavíš a začneš súcitiť sama so sebou a spýtaš sa, prečo reagujem tak, ako reagujem? Ocko, ukáž mi na ten koreň, prečo proste mám také blbé pocity z toho? Prečo proste kričím, hej, v nejakej situácii, prečo proste možno jednám tak, ako jednám a sa to stále opakuje? A ja som tak nedávno, hej, tak sa na jednu vec pýtala Boha, ktorá sa mi tak stále vracala. A on mi ukazoval ešte na jednu vec, ktorá bola dlho v mojich citoch neuzdravená. A ja som si myslela, že tak toto neexistuje, že si premenil. Ja už mám skoro 40 rokov a sa to nezmenilo. Ako toto pri mne zmeníš? A keď mi toto nepomôžeš zmeniť, v mojich citoch proste nie som schopná manželstva, nie som schopná výchovy ďalej, proste nie som schopná robiť to, čo mi hovorí, že mám robiť. A vtedy proste mi Boh taký obraz ukázal, že trňovej koruny, ktorú mi vymenil za tú kráľovskú a proste som len vnímala, že my veľmi hľadíme na tú bolesť a sa v nej točím a Boh vlastne nám chce zobrať, povedať, ja ti chcem nasadiť tú kráľovskú korunu, ja proste uzdraviť chcem tú tvoju bolesť, ja som už zomieral za tú tvoju bolesť a ja viem všetko, čo sa ti udialo, viem, prečo si taká, aká si, viem, čo ťa ovplyvnilo, ale ja to chcem uzdraviť, zaceliť, aby si sa nemotala v tom dookola. Nechcem, aby si celý život bola obeť toho. A viete, keď to úplne tak silno som prežívala, že proste ako keby mi tie trne, a ja som vedela, prichádza prielomocko. Ja už proste, moje city budú teraz ustravené a ja viem, že už nebudem musieť čo broniť o lásku od ľudí. A to bola vec, ktorá bola pre mňa ako keby taká storočná. Hej, vec, ktorá sa im proste mi nedarila ako pohnúť cez ňu. A chcem nás povzbudiť, že Boh rieši takéto storočné veci s nami a túži proste každej z nás toto ukázať, zobrať tie v úvodzovkách storočné bolesti, rány, traumy, bloky, ktoré proste nám bránia priblížiť sa k nemu, ktoré nám bránia prežívať city, ktoré proste nám bránia v tomto vnímať ho ako lásku a prežívať to. A my sme vlastne neboli naučené prežívať city, lebo sa nám ich nedostalo. A ja teraz som prichádzala k Bohu a hovorím, ja neviem, ako ťa milovať. Ja neviem proste, ako sa s tebou rozprávať. So mnou sa moji rodičia nerozprávali. Ja neviem, ako sa to robí. A proste potrebujeme sa to s ním učiť a on nás vlastne tým, že nás bude uzdravovať v tej jeho prítomnosti, tak nás to naučí. A viete, keď som sa to naučila ja, a dnes je to pre mňa proste to najkrajšie miesto a čas, ktorý proste môže byť pre mňa. Viem, že je to pre každú jednu z nás. Ja som bola človek, kedy párkrát mi zazneli slova, že ty si tak citovo zablokovaná, že to proste nedáš, hej? A ja som to proste nad sebou vnímala, že tak sú zablokované tie city, lebo proste neboli mi prejavované. A viete, a my to proste dáme iba skrze jeho lásku, jeho uzdravenie, že mu tie bolesti odovzdáme. Zastavím sa tam, ale to neznamená, že teraz sa budem v tom šprtať a ľutovať. Nevolám nás do toho extrému. Volám nás do toho, aby sme neutekali pred tým, aby sme súcitili sami so sebou. A keď sa tieto veci objavia, ukážu, pýtali sa, ocko, prečo tak reagujem? Prečo sa správam tak, ako sa správam? Čo je koreň toho? Že sa to proste stále mi opakuje a deje. A Boh to veľmi rád urobí. Rád nám ukazuje konkrétne. Si žiadajme, pýtajme. Konkrétne. A vlastne často sa nám stáva to, že v podstate radi by sme zomreli svojim obávam, hnevu, smutku, ale často odmietame si prijať, že tam niečo také je. Ono veľa, to náboženstvo vlastne naučilo nás ľudí tak maskovať to všetko a sa tváriť proste, že všetko je OK. Ale my potrebujeme shodiť tie masky. Potrebujeme naozaj mať súcit sami so sebou. Keď som smutná, potrebujem prežiť ten smutok a nechať, aby to Boh zobral, uzdravil. Nie proste robiť sa, že všetko je OK. Proste súciťme sami so sebou. Si doprajme milosť. A viete, ono je to také, že v oblasti pocitov je dôležité, aby sme sa vyhýbali extrémom, pretože môže to ísť do takého extrému, že začneme proste fungovať iba na základe pocitov, ale v podstate naše pocity nasledujú naše myslenie, to, čomu verím. Čiže keď niekde prežívam zlé pocity, smútok, beznádej, znamená, že verím nejakému klamstvu. Proste tam potrebujem
nechať sa obnoviť tie klamstvá Božou pravdou, Božím slovom, hej, vstúpiť do toho, proste položiť Bohu otázku, ako to vidíš ty, kde je ten problém. A viete, nemáme dávať tie naše pocity ani za volant nášho života, ale ani do kufra. Hej, proste súcitiť sami so sebou, dovoliť si proste prežiť smútok, dovoliť si byť aj smutný, dovoliť Bohu proste vstúpiť do tej bolesti, aby uzdravil tú bolesť a proste aj ísť ďalej. A zistila som ešte jednu vec, že ak máme na niečo hnev, že je to väčšinou taká sekundárna emócia, ktorá vlastne často sa za hnevom skrývajú proste ďalšie veci a za tými môže byť hlboký nejaký smútok, bolesť, strach, sklamanie, hanba. Hej, že keď sme na niečo nahnevaní, väčšinou tam je nejaký iný koreň. Pýtajme sa Ocka, čo tam je, prečo mám taký hnev na to a na to. Hej. A volám nás, preskúmajme tie pocity a podnikníme proste naozaj tie dôležité opatrenia, aby sme nahradili tie klamstvá pravdami, aby sme obnovili svoju mysel skrze Božiu pravdu. A verím, že vlastne keď si dovolíme Bohu vstúpiť do tej bolesti a obnovíme to myslenie skrze Božie slovo, že v podstate Boh nemá problém akúkoľvek vec u nás premeniť. A verím tomu, že aj dnes v podstate to chce robiť medzi nami. Že chce vstúpiť do tých bolestí našich, do tých našich ťažkostí a toho zamerania sa na tú bolesť. A chce nám ukázať, že chcem zobrať tú trňovú korunu, zaceliť tie rany, aby si proste mohla prijať tú kráľovskú korunu, aby si sa mohla bližšie priblížiť ku mne, na to miesto odpočinku vo mne, zakúšať moju lásku, proste žiť život mojim slovom tak, že budeš vnímať, že to je tvoj život a nie nejaká povinnosť. Tešiť sa, radovať sa zo mňa, ale tie bloky ti v tom bránia, tie proste náboženské klamstva ti v tom bránia. A Boh chce do toho vstúpiť a my sa potrebujeme ho pýtať. Hej, ak ti niečo Duch Svätý ukazuje v tvojom živote, že sa niečo neustále opakuje, proste konkrétne sa ho pýtaj na to. Kde je, Otec, ten koreň? A keď tam je, proste dávam ti to. Vstup do toho, kráľ. Proste je čas na tomu dať tie naše bolesti a zobrať si tú korunu, ktorú Ježiš vydobil, proste nie za lácno. Hej, zaplatil za to svojim životom a zobral tie trne a nasadzuje nám proste tú svoju kráľovskú korunu, aby sme si uvedomili, že máme autoritu v ňom a že máme právo a zodpovednosť, ako s tou autoritou naložíme. Že či proste sa rozhodnem vstúpiť, alebo utečiem. A Boh nás volá, príď bližšie, ja sám túžim po tvojej kráse. Ja sám túžim, aby si zažiarila. A ja teraz by som sa tak chcela modliť. Potom by sme sa ešte rozdelili tak na 3 menšie skupinky, aby sme sa tak modlili ešte za také svoje potreby, tak konkrétne. Ale predtým ešte tak sa budem modliť za nás všetkých a potom si dáme ešte taký čas v skupinkách. A viem, že možno sa vám to zdá také, že možno mnohé, hej, sa pýtate Boha, ako proste, to sú také, hej, cyklické veci, ale proste skúste sa pozrieť na to, že Ježiš je tu. Že proste hľadí vám do očí a hovorí, žiadaj si, čo chceš. Konkrétne, do čoho mám vstúpiť. Čo chceš uzdraviť. Proste kde nevidíš ten koreň, žiadaj si, čo chceš. Čo mám konkrétne v tvojom živote urobiť. Hej, Boh je veľmi konkrétny a veľmi rád ti to ukáže tým takým svojím spôsobom konkrétnym. Hej, vyzvíme, je teraz pre nás taký čas, aby sme žiadali si, čo chceme. Teraz ešte ráno, keď som si otvorila Božie slovo, tiež som dostala to slovo, žiadaj si, čo chceš. Som vedela, že vám to tiež mám povedať. Žiadaj si, čo chceš. A ďakujeme ti, Otecko. Ďakujeme, že na tomto mieste nás svojim duchom teraz objímaš. Že chceš utešiť naše srdcia a uzdraviť naše city. Že chceš uzdraviť a vstúpiť do tých všetkých blokov, traum a deštruktívnych vecí, ktoré sme v živote zažili.
a že ty túžiš tu vstúpiť a priniesť nám slobodu. Ja ti ďakujem. Ďakujem, kráľ, že napriek neschopnosti ľudí prejavovať nám lásku, že napriek našej neschopnosti, napriek pasivity našich rodičov, proste pre teba neexistuje taký blok, ktorý proste by si ty nevyrázil svojou láskou. Tak nech sa teraz ty, Ježiš, tak mocne nám zažiariš vo svojej láske na novo tou svojou láskou, že padne každý blok, každý strach, každá proste trauma citová. Ďakujem, Ježiš, že vstupuješ do tých bolestí a hovoríš, daj mi to. Ja som to už zobral a ty máš ísť slobodná od toho a neboj sa zobrať si tú kráľovskú korunu, ktorá ti patrí. Neboj sa posadiť vo mne po Božej pravici a vládnuť nad svojim životom. Uviď sa, kým si. Uviď sa, kým si v Ježišovi Kristovi. Uviď sa, kým si. V mene Pána Ježiša Krista ja hovorím každému klamstvu z našej mysle, každému náboženskému klamstvu a proste klamstvu, ktoré hovorilo o našej neschopnosti, ktoré proste hovorilo o tom, že sme proste nemilované, neprijaté. Každému klamstvu v našej identite. V mene Ježiš ja hovorím von v tejto chvíli a hovorím úplne také zaplavenie nás celých Božou láskou. Nech hĺbka, šírka a výška Kristovej lásky teraz preníka každú jednu z nás. Nech môžeme nánovo prežiť také čerstvé pomazanie a zaliatie tvojou láskou, Otec. Ďakujem, že vstupuješ do týchto bolestí a berieš tú bolesť. Že hovoríš nám, že nie si zapomenutá. Nie si sama. Si moja vyvolená, si moja dráha, si moja vzácna. Vždy som túžil, aby si tu bola. Vždy som túžil, aby si videla, že si zrodená z lásky. Aby si žila v tejto láske so mnou, aby si čerpala zo mňa. Aby si vedela, že si mnou navždy prijatá, navždy milovaná, v Kristovi ospravedlnená. Vo mne uviď naplnenie každej tvojej potreby. Vo mne nájdi to spočinutie, ten odpočinok a z toho miesta utišenia a potvrdenia sa vo mne. Proste rob tie veci, ktoré budeš vidieť, že robím ja a rob ich spolu so mnou. Pretože moja dcéra robí to, čo vidí otca, že robí. Ďakujem ti, Otecko, že tvoja láska stačí na každý problém v našom živote. Taktiež nám je úplne zjavovaná hĺbka tej tvojej lásky, za ktorú si proste Ježiš umieral, aby sme ju pochopili, aby sme ju osobne zakúšali, aby sme mali to, čo máš ty. A preto tak hovorím teraz každému smútku, každej beznádeji von z našich životov. Pretože toto sú Božie dcery, za ktorých bolo draho zaplatené. Sú to Božie dcery, ktoré majú kráľa, ktorý žije v nich. A tak nech nám ty zažiariš na novo vo svojej kráse, Ježiš. Nech nám zažiariš uprostred tých našich všetkých problémov a nech sa zadívame tak veľmi na teba, že proste toto všetko ostatné sa bude rozplývať v tvojej láske. Že bude miznúť všetok ten strach, všetky tie pochybnosti, že bude miznúť a roztápať sa všetka naša tvrdosť v tej láske. Že budeme nachádzať tú silu a posilnenie v tvojej láske uprostred tej nelásky, uprostred zhonu a chaosu, uprostred tých zranení. Že my budeme nachádzať tú silu a posilnenie, tú lásku, ktorá nám bude stačiť, aby sme zvládli každú výzvu. Žehnám a uvoľňujem túto lásku
Nech naozaj sa rozprúdi v živote každej jednej z nás tak veľmi, že nám to bude stačiť. A že skrze tú lásku zaujmeme svoje miesta. Prevezmeme si žezla a prstene a uvidíme to, čo pre nás máš v našich životoch, to, kde máme vstúpiť. Že zaujmeme svoje miesta vo svojich rodinách a začneme kráľovať vo svojich rodinách. Príjmeme same seba, budeme súcitiť, budeme láskavé same k sebe. Preukazovať si úctu same k sebe a potom táto úcta bude prúdiť skrze nás k druhým. Žehnám veľmi túto lásku a úctu každej jednej z nás. Nech povstávame v seba úcne, nech povstáva v nás nádej, nech povstane v nás Kristov život tak mocne, že všetko ostatné v podstate odíde. Ďakujem ti, Ježiš, za nové veci, ktoré tvoríš v našich životoch. Ďakujem, že nás voláš tak blízko, aby si nám ukázal, že ja som Boh. Som vyvyšený medzi národami, som vyvyšený na zemi. Ja túžim byť vyvyšený v tvojom živote, v centre tvojej pozornosti, aby to nebola teória, ale aby si zakúšala a radovala sa z mojej lásky. Amen.